Ja si myslím, že to je výborný nápad vymyslieť takéto spotky. Politici majú problém udržať moc a starí páni majú podobný problém. Tak si myslím, že ale starí páni to riešia tak, že nosia čierne nohavice, na ktorých nie je... Nie je vidno. Odkiaľ to vidno? Môžeme vidno, lebo nemajú... Pravdu. Len, nosíme takéto, len majú, áno. Tie nohavice nemajú tú absorpčnú schopnosť. Nemajú. Takže nemajú. Aj oni... Takže nevoňajú po banáne, som chcela povedať. Nevoňajú.